Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Marek Vlček. Marku, gratuluju, jsi vítězem kategorie klasická kulturistika do 175 cm. Jak se cítíš? Cítím se výborně, nakolko je to moja prvá súťaž v životě. Som junior ešte, základná časť, čo ma čaká budúci víkend. Táto súťaž bola iba skúšobná, vyhral som kategóriu, som veľmi spokojný. Jak sa ti to povedlo, pretože konkurencia bola veľká? Mal som veľmi dobrého trénera Maroša Detka, tým, ktorý za mňou stál na čele s Jozefom Rieckým. Títo ľudia pri mne stali celú prípravu. Chápali ma, podržali ma v najhoršom. Je to tu, prišlo to. Stáť sa mistrem Slovenska ako junior na první soutěži, to znamená veľkou budoucnost. Plánuješ ji? Plánujem ju vo veľkom, určite sa nejdem skončiť s kulturistikou. Je to pre mňa naozaj veľká motivácia ako junior vyhrať mužov, takže idem bombiť ďalej. Závodíš za týden, máš v plánu i Európu? No uvidíme, jak prídu pozvánky na Európu, určite to neodmietnem, je to nová skúsenosť, čo si budeme rozprávať. Som kulturista, takže venujem sa tomu, žijem tým, takže jak príde Európa, udržím formu, ideme na Európu. Jak veľkou súčasťou tvého života už nyní je kulturistika? Kulturistika? Som osobný trenér, žijem tým, rodičia ma v tom podporujú na prvom mieste, znamená to pre mňa všetko, dávam tomu všetko, takže idem bomby. Proč si tie kulturistika získala? Čím to je? Od mala som športovec, 6 rokov som robil zápasne tajský box, ten som nechal pre zdravotné problémy. Vravím, od 10 rokov som začal cvičiť len tak, že som navštevoval fitko. Vravím, skúsime kulturistiku, 10 mesiacov sa pripravujem aj objemovka, aj dieta na súťaž, prišlo to, vypalilo to na prvé miesto, ideme ďalej. Jak ťažká bola tá príprava? Vypadá, že to zvládáš úplne v pohode. Zvládam to super, pohnojili mi aj pesničku, že som nemal svoju na voľnú zostavu. Išiel som freestyle, čo mi v hlave prišlo. Vysnažil som sa. Dieta, záver diety bol ťažký, ospravedlňujem sa aj mojim klientom, všetkým, ktorí museli to znášať, ale ďakujem aj im vo všetkom. Zmiena písničky ťa vôbec nevykolejila? Nevykolejila. Pustili, čo pustili. Mal som voľnú zostavu v hlave, niečo som dal z nej. Dal som tam niečo, čo ma napadlo v hlave. Išiel som si podľa seba. Užil som si to najviac, ako som dokázal. Když si vytvářel vlastní sestavu, byl nějaký kulturista, kterým se inspiroval? Nie, sám. Keď mám pravdu, porad Tomáš Tabačiar, môj kamarát, s ním som si pozeral nejaké videá, tak od neho som niečo odkúkal, ale inak som išiel všetko sám. Je nějaký kulturista, kterému by se chtěl během několika příštích let přiblížit, ať už výsledky nebo svojí postavou? Ťažko je to povedať, nemám nejako takto kulturistu nejakého uznaného, ale určite do budúcna by som sa chcel posunúť do váhovej kulturistiky. Mal som i 70-ku váhu, sme nestiahli, skončilo to v klasike, ale tak skončilo to dobre, tak sme spokojní. Pořádne toho, Slav, ďakujem za rozhovor. Ďakujem a ja veľa šťastia. Držte sa. Gratulujem. Ďakujem.